roku 2009 sa do našich kín dostala prvotina režiséra Jakuba Kronera s názvom Bratislava film. Tento projekt s finančnou podporou Ministerstva kultúry Slovenskej republiky zaznamenal rozporuplné reakcie medzi slovenskými divákmi a návštevníkmi kín. Cieľom dramatickej snímky bolo autenticky ukázať hlavné mesto Slovenska z iného skutočného pohľadu. V rozpätí 75 minút sledujeme príbehy štyroch protagonistov. Taxikárovi sa postupne rozpadá rodina. Mladý dealer drog odchádza z domu, lebo nevie vystať týranie matky jej druhom. Mafián sa vyrovnáva s nevybavenými účtami. Mafiánova priateľka sa zase obáva jeho neverí. Životné osudy sa tu navzájom jemne preplietajú štýlom tarantinovského rozprávania v prípade filmu Pulp Fiction. Ťahákom filmu je zaiste používanie vulgarizmov a maska toho, že sa film na nič nehrá. Som sa nevedela rozhodnúť, som si hovorila malá, veľká, potom si hovorím, čo si piče, čo hráš, vocička na prístrojoch, tak som si kúpila. Rozporuplné je, že sa Bratislava film skutočne hrá. Repliky postav sú napísané pozoruhodne obstojne, no práve tie kazia výstupy hercov, ktoré sa vzájomne bijú, nepasujú do seba a tak celá snímka pôsobí amatérsky. Pozitívna energia. Dojdeš sem a zajebeš to tu celé, kurva. Takže namiesto toho, aby sme mali z filmu zážitok životných drám, sa počas pozerania budeme smiať, padať do kolien a nechápať, o čo režisérovi vlastne ide. Počkám, tuberkulózu. Ne, holuby nám tu seru furt. Fialová, Batáni či Šišková predvádzajú svoje divadelné herecké umenie, ktoré kriklavo, okato a komicky prehlušuje film. Michal Nemtuda pôsobí neprirodzene, krčovito a absolútne mu neveríme jeho postavu mladého dílera. Rod, Jakab, Kroner či Kostelný pôsobia na diváka prirodzene, nenásilne a vcelku zapadajú do kontextu autentického filmu o Bratislave. Hodnovernosť snímky sa zdôrazňuje aj zvolením iného snímania deja. Kamera je roztrasená, málokedy statická, nepresná, neistá, neostrá. Absolútne tu zaostáva nastavenie fokusu a stádiu sa zdá byť pre kameramana španielskou dedinou. Však ja nemám Nokiu. A čo máš potom? No, Eurotel. Počas trvania celej snímky je teda divák stále frustrovaný nepekným snímaním a amatérske kamerovanie rodinej oslavy. Nečakane dobrým doplnkom k Bratislava filmu je soundtrack, ktorý zaručene prekvapí. Napriek tomu, že rap sa v slovenských končinách prevádza s nevyspelými textami a chabými samplami, atmosfére tohto filmu to absolútne neprekáža. Piesne presne umocňujú atmosféru autentického špinavého vnímania mesta a nepôsobia rušivo. Navzdory faktu, že Jakub Kroner zobrazuje hlavné mesto len z jedného absolútneho pohľadu, snímka nie je takým prepadákom, ako sa na prvé zhliadnutie zdá. Bratislava film mal veľký potenciál byť dobrým filmom vzhľadom na priateľne stráviteľný soundtrack či scenár, avšak nevyrovnanosť staršej hereckej školy s novou generáciou hercov a zvládnutie kamery značne ovplyvnila uveriteľnosť filmu ako takého.